Pekný podvečer, je sobota 21. mája a my opäť vysielame Snínske televízne noviny. Vítajte. Biokúpalisko Snínske rybníky by sa malo už čoskoro dať opäť do prevádzky, no tento rok sa vstupné zvýšilo. Návštevníkov ale vraj čakajú nové stánky s občerstvením. No a na tento rok to nie sú jediné novinky. Pribudli aj ďalšie. Snínske deti, ktoré majú menej ako 6 rokov a majú kartu obyvateľa, budú mať vstup bezplatný. Viac Štefan Čus, vedúci oddelenia rekreačných a športových služieb. V prvom rade my sme mali taký návrh už od začiatku, len poslanci to neschválili a vzhľadom na to, že sa robilo vyhodnotenie ročné hospodárenie a ten výsledok bol napriek dobrému počasiu jednoducho v plných číslach, tak poprvé to bolo kvôli tomu, tak sa prišlo k tomu pôvodnému cenníku, ktorý bol navrhovaný ešte keď sa Opopolejsko otvorilo po rekonstrukcii. Ďalšie to bolo kvôli tomu, že keď si pozeráme dookola podobné zariadenia, respektíve letné zariadenia, tak tam sú vstupné neprevateľné vyššie a to, čo my môžeme ponúknuť na tie peniaze, tak jednoducho ľudia sú ochotní zaplatiť, lebo názorne, ale počúvame ich pozorne tých našich návštevníkov, takže bolo to aj kvôli tomu. Prakticky vzhľadom na to, že aké máme tam možnosti, teda množstevné závy a pernamentky, tak je to stále priateľné, porovnaní s konkurenciou. Mierne sa to zvýšilo. Je tam náraz základného lístka je síce 3,50 a 4,50 pre spolní, ktorí nemajú kartu obyvateľa o euro, ale to je len jednorázový vstup, to je najdrahšie vstup, na akom sa bavíme. Čiže aj ľudia, ktorí v meste majú kartu, tak idú cenou dole. A takisto, keď si kúpia pernamentky alebo trojdňový vstup, 7-dňový vstup, tak to je jednoducho výhodné. Pracovníci správy Národného parku Poloniny v Starčine nedávno zaznamenali výskyt mloka dravého v mokradiach v obci Zboj. Výskyt na území Slovenska zatiaľ nebol známy a hlásený. Keďže na Slovensku sa mal mlok dravy objaviť poprvýkrát, pracovníci sú z jeho výskytu nadšení. Mlok dravy je najvzácnejší druh mloka, no a napriek tomu o ňom skoro nikto netuší. Mloky môžete pozorovať v prírode a tie sú aj dobrými čističmi vody. Mloka by ste radšej nemali chytať. Je zapísaný v zozname živočíchov chránených Bernským dohovorom a tiež v zozname chránených druhov živočíchov. V obci Zboj našli policajti hraničnej a cudzineckej polície 2 balíky s pašovanými cigaretami. V balíkoch bolo 204 kartónov cigariet s ukrajinskými kontrolnými známkami. Colný dlh presiahol 6 000 a cigarety dosiahli takmer 4 000 eur. Týmto prípadom sa začal zaoberať kriminálny úrad finančnej polície. Z dnešného vydania správ to bolo všetko. O týždeň sa na vás budeme opäť tešiť, dovtedy dovidenia.